Tak pán tréner, remíza s Liptovským Mikulášom 2-2. Po takom priebehu, ako hodnotíte zápas? Tak na jednu stranu sme stratili doma dva body, čo neteší, ale na druhú stranu ma potešil výkon v druhom polčase, kedy sme hrali vynikajúco, sme supera nepustili z vlastnej polky a dokázali sme nakoniec vydolovať aspoň bod. Ten prvý polčas dostaneme 2 góly po naozaj super, bol dvakrát pri bráne a dostaneme 2 góly. Kousi tam mal tiež šancu na 1-0. Ako sa potom reaguje ten zápas? A čo ste si povedali v šatni po tom prvom polčase? Tak ja povedal, tam v 15 minúte bol Kosi 100% šance, skoro že nedal a my dostaneme 2 góly z ničoho. Jedna lopta dlhá za obranu, čo sme sa pripravovali na to a druhý gól to tiež. My máme takých 5 striel, on to trafí dolný kút a my sme trafili budovy a topole z takýchto striel. Tak polčase sme si povedali, že čo chceme, poprehadzovali sme tam, vrátili sme sa k tomu, čo sme hrali predošlé zápasy a tam bolo vidieť, že chlapci sa v tom cítia lepšie a si rozumejú a som rád, že aspoň ten bod sme vydolovali a aj s hrou som spokojný. Najmä ten druhý polčas, tam sme Mikuláš nepustili vôbec na našu polovicu, to bol naozaj naša režii a treba si povedať, že Mikuláš bol favorit druhý v tabuľke, napriek tomu to tak nevyzeralo a vymenili si tam tie posty, jednoducho hráči sa pomenili, Kous išiel do útoku, Leo sa menil s Totkom a už začalo byť lepšie. Keby sme strelili možno ten druhý gól skôr, ja cítil som to aj na to, že vieme ísť na tie 3 body. Škoda, ako nie je aspoň. Chceli sme to otočiť a veríme, aj cez polčas sme si povedali, že 2-0 to je najzradnejší výsledok vo fotbale, lebo myslíte si, že máte to pod kontrolou, dostanete gól na 2-1 a čo sa nám aj podarilo dosť skoro dať a verili sme, že to otočíme a škoda, že z tých šancí, pološancí, tých centrov, že nám to tam nepadlo, že sme to tam nedokopali tretí gól. Tabuľka má 7 bodov, nakoniec sme poskočili na posledné miesto, keďže máme horšie skôr ako Humenné. Ako vnímať tento fakt? Ja tabuľku nesledujem vôbec a my ideme, jak sa hovorí, od zápasu k zápasu, snažíme sa zlepšovať a uhrať čo najviac ešte v jesenej časti teraz bodu. Pre vás to je tiež bol špecifický zápas, lebo ste trénovali Mikuláš. A ako mysleli ste na to? Nie, ja to beriem každý iný zápas a ja som Mikuláši pôsobil 2-krát a mám veľmi dobré spomienky, sú tam výborní ľudia, či vo vedení klubu, aj hráči v kabíne, takže ja som rád, že sme to uhrali. V útorok nás čaká ešte Slávka v Moravciach, takže bol 3 dní zápas, už 4. To je naozaj krátky čas na prípravu, ako budete pripravať mužstvo na to? Tak my potrebujeme hlavne zregenerovať, lebo niektorí chlapci sú tam, sú nakopaní a majú niektorí zranenie, takže potrebujeme sa dať dokopy a ešte k tomu cestovaniu do Moraviec a verím, že to nejak zvládneme, lebo potom nás čaká dôležitý zápas po Zvolenie.